Thajsko a Malajzia. V tomto videu si predstavíme ďalšie dve z krajín juhovýchodnej Ázie, Thajsko a Malajziu, a zodpovieme si na nasledujúce otázky. Aké sú prírodné podmienky a charakteristiky obyvateľstva Thajska? Čím sa vyznačuje Thajsko v hospodárstve, doprave a cestovnom ruchu? Aké sú základné fakty o Malajzii a jej prírodných podmienkach? Ktoré charakteristiky obyvateľstva a hospodárstva Malajzie sú najzaujímavejšie? Toto video si teraz môžete pozastaviť a využiť tieto otázky ako súčasť vašej individuálnej prípravy. Thajsko, do roku 1939 bývalý Siam, dnes Thajské kráľovstvo, nikdy nebolo kolóniou. Po druhej svetovej vojne krajinu sužovali spory s okolitými krajinami o presnú polohu hraníc, ako aj niekoľko vln násilia. Tieto vyvrcholili v rokoch 2006 až 2011 občianskou vojnou, v ktorej zahynulo najmenej 92 civilistov. Rozloha štátu je 513 000 km². Počet obyvateľov Thajska je vysoký, 67,5 milióna, čo predstavuje 21. miesto na svete. Hlavným mestom je od roku 1972 Bangkok s 8,2 miliónmi obyvateľov. Bangkok je jedno z najväčších miest oblasti a 36. najväčšie na svete. Najväčšie je Ho Chi Minovo mesto s viac ako 7 miliónmi obyvateľov, bývalý juhovietnamský Saigon. Napriek tomu stále iba 34% obyvateľov žije v mestách. Povrch Thajska tvorí centrálna nížina, na severe sú nepriestupné hory. Najvyšším vrchom je 2595 metrov vysoký Indhanon. Nížiny v strede územia prechádzajú do plošiny Khorat s typickým červeným prachom. Obrovským problémom Thajska je neustály výrub lesov, následkom ktorého klesla ich plocha zo 60% na 20% rozlohy krajiny. Najúžšie miesto krajiny je Šia Kra, spájajúca pevninu s Malajským polostrovom. Najvyšším vrchom je 3144 metrov vysoký Phan Xipan. Prírodnými hrozbami sú tajfúny a monzúnové záplavy pri Mekongu. Ľudia sa na devastácii prírody podieľajú hlavne žiarovým poľnohospodárstvom a nadmerným rybolovom. Obyvatelia sú Thajčania a vyznávajú buddhizmus. Moslimovia, ktorých je oveľa menej, žijú na juhu. Aj vďaka sexuálnemu turizmu je veľkou hrozbou AIDS. Poľnohospodárstvo sa zameriava na pestovanie ryže, cukrovej trstiny, manioku, juty a obilnín. Medzi pochutiny vyvážané do celého sveta patria tabak, káva, kakao a ovocie, hlavne limetky a pomaranče. Thajsko je prvé vo svete v ťažbe kaučuku na Šii Kra. Rastie tu vzácne drevo, teak, ktoré sa sťahuje z lesov na slonoch. Chová sa hydina, ošípané a dobytok. Lovia sa ryby a hlavne garnáty podobné krevetám, ktoré tvoria 40% svetových zásob. Najdôležitejšími surovinami sú cín, tretie miesto vo vývoze, wolfram, druhé miesto v ťažbe a olovo. Pre energetiku je dôležité uhlie, ropa a zemný plyn. Priemysel je nosným odvetvím Thajska. Vyrába sa textil, odevy, obuv, elektronika, počítačové komponenty, automobily a nápoje. Cesty sú v Thajsku dobre vybudované, merajú až 180 000 kilometrov. Zvláštnou a medzinárodne mimoriadne dôležitou stavbou je most cez rieku Mekong do Laosu, je totiž významnou spojnicou Pekingu a Singapuru. UNESCO má v Thajsku 5 lokalít, napríklad hlavné mesto Siamu, Sukhothai, na snímke vpravo. Obrovské je aj množstvo návštevníkov. Ročne Thajsko navštívi 22,5 milióna turistov, za čo mu patrí 12. miesto na Zemi. Malajzia ako parlamentná monarchia získala samostatnosť v roku 1957 od Britov. V roku 1963 vznikla federácia, z ktorej sa v roku 1965 odstúpil Singapur. Rozloha štátu je 330 000 km². Počet obyvateľov Malajzie je oveľa menší než má Thajsko, 29,7 miliónov.
Rozdielom je aj úroveň urbanizácie, v mestách žije až 73% obyvateľov. Hlavným a najväčším mestom je Kuala Lumpur so svetoznámou dvojičkou mrakodrakov Petronas Towers, ktoré sú momentálne 8. najvyššou budovou sveta. Povrch Malajzie je rozdelený na dve časti, Malajský poloostrov a sever ostrova Borneo s provinciami Sabah a Sarawak. Najvyšším vrchom krajiny je Kinabalu, 4100 metrov nad morom. Hory sú porastené džunglou. Odlesňovanie ale spôsobuje vznik požiarov, zosuvy pôd a v neposlednom rade aj znečistené ovzdušie. Pozornosť pútajú zlaté pláže, plantáže kaučukovníka a palmy olejnej. Ako ukazuje obrázok billboardu, v Malajzii je veľká rôznorodosť národností. Malajci tvoria polovicu a Číňania štvrtinu obyvateľov. Moslimov je väčšina, 60%, buddhistov je len 20%. Gramotnosť je pomerne vysoká, na 93%. V poľnohospodárstve pracuje len 11% obyvateľov. Pestuje sa hlavne palma olejná, druhé miesto na svete, rýža, kakao a korene. Lesy zaberajú 64% územia a ťaží sa v nich kaučuk, tretie miesto na svete. Chová sa hydina a lovia sa ryby. Ťaží sa cín, zemný plyn, ropa, bauxit, železná ruda a uhlie. Veľmi dôležitá je výroba elektroniky, napríklad firmy Samsung, Sony, Western Digital a polovodičov. Priemysel spracúva ropu, palmový olej a kaučuk. Vyrábajú sa chemikálie, odevy, obuv a solárne zariadenia. Hlavným dopravným uzlom je letisko v Kuala Lumpur. Cestuje alebo prestupuje tu 45,9 milióna pasažierov ročne, čo predstavuje 21. miesto na svete. Ročne Malajzia privíta viac než 25 miliónov turistov, čo z nej tvorí 10. najnavštevovanejšiu krajinu sveta. UNESCO tu má 4 pamiatky, napríklad Národný park Kinabalu je najvyššou horou na Borneu. Na tomto mieste si teraz porovnáme spoločné a rozdielne znaky prebratých krajín. Spoločnými znakmi sú poloha a prírodné podmienky, rieka Mekong, štátne zriadenie, kráľovstvo, veľké lesy a mohutné odlesňovanie, rýža, cukrová trstina, kakao, hydina a ryby, cín, kaučuk a ropa, výroba elektroniky, odevov a textilu a sú obidve krajiny obľúbené turistické destinácie. Rozdielnymi znakmi z pohľadu Thajska sú: Thajsko nikdy nebolo kolóniou, má viac obyvateľov, rozšírenejší buddhizmus, lov garnátov, ťaží sa tu vzácne drevo teak a je tu menej plantáží palmy olejnej. Záverečné zhrnutie a krátke odpovede na otázky. Aké sú prírodné podmienky a charakteristiky obyvateľstva Thajska? Thajsko, kedysi Siam, nikdy nebolo kolóniou, má 67,5 milióna obyvateľov a hlavným mestom je svetoznámy Bangkok, napriek tomu obyvateľov žije v mestách iba 1/3. Povrch tvorí nížina s plošinou Khorat, lesy s džunglou a Siakra. Obyvatelia sú Thajčania a vyznávajú prevažne buddhizmus, významný je sexturizmus, kvôli ktorému je veľkou hrozbou ochorenia AIDS. Čím sa vyznačuje Thajsko v hospodárstve, doprave a cestovnom ruchu? Pestuje sa ryža, cukrová trstina a pochutiny ako tabak, káva, kakao a ovocie. Thajsko je prvé na svete v ťažbe kaučuku a rastie tu vzácny teak. Lovia sa garnáty až 40% svetového výlovu. Ťaží sa cín, wolfram, vyrába sa textil, odevy a hlavne elektronika a nápoje. Ročne Thajsko navštívi 22 miliónov turistov. Aké sú základné fakty o Malajzii a jej prírodných podmienkach? Malajzia je parlamentná monarchia, z ktorej odstúpil Singapur. V mestách žijú 3/4 obyvateľov, hlavným mestom je Kuala Lumpur s dvojičkami mrakodrapov Petronas Towers. Povrch je rozdelený na dve časti, Malajský poloostrov a sever ostrova Borneo. Hrozbou je odlesňovanie, naopak pýchou Malajzie sú nádherné pláže. Ktoré charakteristiky obyvateľstva a hospodárstva Malajzie sú najzaujímavejšie?
Malajci tvoria polovicu a Číňania štvrtinu obyvateľov. Väčšina z nich sú moslimovia. Malajzia má druhé miesto vo svete v pestovaní palmy olejnej a tretie miesto v ťažbe kaučuku. Ťaží sa cín, zemný plyn, priemysel spracúva a exportuje palmový olej, elektroniku, odevy a solárne zariadenia. Letisko v Kuala Lumpur prepraví 46 miliónov pasažierov ročne, celkovo prenocuje v Malajzii ročne minimálne 25 miliónov turistov, čo je obdivuhodné 10. miesto na svete.